V tomto videu sa pozrieme na to, ako vypočítať determinant matice 3x3 a opäť prejdeme si to všetko, aby ste to pochopili a začneme všeobecnými prvkami. Takže máme maticu 3x3 s prvkami A1,1, A1,2, A1,3. Čo to znamená napríklad prvok A1,3 znamená, že to je prvok prvého riadku a tretí stĺpec. Ako v takejto matici vypočítať determinant? Začneme tým, že si opíšeme prvý a druhý riadok matice ešte raz pod ňu. Takže začnem prvým A1,1, A1,2, A1,3 a druhý A2,1, A2,2, A2,3. Z takéto upravenej matice už môžeme vypočítať determinant rovnakým spôsobom ako v predchádzajúcej matici. Takže začneme hlavnou diagonálou, vynásobíme A1,1 krát A2,2 krát A3,3, čiže toto. Následne budeme pokračovať plus, vynásobíme A2,1, A3,2, A1,3, opäť plus, pretože ideme z hora dole, A3,1, A1,2, A2,3. Čiže toto bude prvá časť. A druhá časť budeme odpočítať, takže bude to mínus A2,1 krát A1,2 krát A3,3 mínus A1,1 krát A3,2 krát A2,3 a mínus A3,1, A2,2, A1,3. Takže takýmto spôsobom vypočítame determinant. To potom spočítame a výsledok bude determinant matice 3x3. Poďme si to ukázať na nejakej konkrétnej matici. Dobre, takže máme maticu 3x3, 2, 3, 1, minus 1, 2, 3, 3, 2 a minus 1. Rovnako ako v tej všeobecnej, opíšeme najskôr prvé dva riadky pod to. Takže 2, 3, 1, 2, 3, 1, minus 1, 2, 3, minus 1, 2, 3. A pri tejto matici to budeme ešte značiť farebne, aby ste pochopili, čo vlastne robíme a písať to. Takže poďme na to. Čiže determinant matice A bude rovný. A začneme týmto. Ja to budem škrtať, dobre? Čiže 2, 2 a minus 1. Takže 2 krát 2 krát minus 1. 2 krát 2 krát minus 1. Ideme plus, pretože ten riadok pod tým ide tiež smerom dole. Minus 1 krát 2 krát 1. Minus 1 krát 2 krát 1. Opäť ideme plus, pretože ideme ešte riadok smerom dole. 3 krát 3 krát 3. Takže 3 krát 3 krát 3. A teraz ďalej budeme pokračovať mínus, pretože už ten smer, kedy ideme násobiť, pôjde smerom dohora. Takže mínus, minus 1, 3 a minus 1. Minus 1 krát 3 krát minus 1. Opäť tam bude mínus, ja budem pokračovať do druhého riadku pod to, ale vy môžete vedľa, keď sa nás zmestí. 2 krát 2 krát 3. 2 krát 2 krát 3. A opäť tam bude posledná mínus, minus 3 krát 2 krát 1. Samozrejme dám si to do zatvorky. A teraz to už iba vypočítame. Takže 2 krát 2 je 4, krát 1 je minus 4, plus minus 1 krát 2 je minus 2, krát 1 je minus 2, takže minus 2, plus 3 krát 3 krát 3 to je ako 3 na tretiu, takže 27, minus 1 krát 3 je minus 3, krát minus 1 je 3, ale je tam minus, takže minus 3, mení sa znamienko, minus 2 krát 2 je 4, krát 3 je 12, a mínus 3 krát 2 je 6, krát 1 je 6, čiže minus 6. Toto celé iba vypočítame a máme výsledok. Takže minus 4 plus minus 2 je ako minus 4 minus 2 je minus 6, plus 27 je 21, minus 3 je 18, minus 12 je 6 a minus 6 je 0. Takže náš výsledok je rovný 0. Poďme si ukázať ešte jeden príklad, aby ste to lepšie pochopili. Čiže máme opäť štvorcovú maticu 3x3 a k tomuto príkladu bude aj riešenie, takže pokiaľ chcete, stopnite si video, skúste si to sami a potom si to pôjdeme skontrolovať. Pre tých, ktorí idete rovno so mnou, poďme na to, opíšeme si prvé dva riadky ako v predchádzajúcom riešení, či 1, minus 6 a 5 a druhý riadok 2, 2, 5. Ja už to teraz nebudem značiť, pôjdem rovno, čiže determinant matice A sa rovná 1 krát 2 je 2, krát 1 je 2, plus 2 krát minus 4 je minus 8, krát 5 je minus 40, takže plus minus 40, minus 1 krát minus 6 je 6, krát 5 je plus 30. A ideme na to. Minus 2 krát minus 6 je minus 12, krát 1 je minus 12, takže minus minus 12 je plus 12. Minus 1 krát minus 4 je minus 4, krát 5 je minus 20 a
ale tam minus 20, takže je to plus 20 opäť. A ideme posledný. Minus 1 krát 2 je minus 2, krát 5 je minus 10, ale minus opäť plus 10. A vypočítam. 2 minus 40 je minus 38, plus 30 je minus 8, plus 12 je 4, plus 20 je 24, plus 10 je 34. Čiže výsledok tohto determinantu je 34. Dúfam, že ste všetko z tohto videa pochopili. Nie je to až také ťažké, keď viete, ako to funguje, a vidíme sa pri ďalšom.